Did you know that if you fast for just 12 hours, your body begins to eat itself? This process is called autophagy. Čiže ak vynechám raňajky, tak ma do obeda zožerie autofágia. Píšem si do diára, nevynechávať raňajky. Poďme sa pozrieť na tento benefit fastingu, ktorý sa od roku 2016 na internete oháňa každý jeden alfasamec, ktorý sa bije do hrudí, pretože zvládne neraňajkovať. Keď sa to podá takto, tak mimochodom znie fakt smutne. Autofágia je bunkový proces, počas ktorého bunky rozkladajú a recyklujú svoje poškodené alebo nepotrebné časti. Keď je bunka vystavená stresu alebo nedostatku živín, vytvorí sa v nej membránový obal označovaný ako autofagozóm, ktorý obklopí poškodené proteíny, organely a iný bunkový odpad. Následne sa spojí s lyzozómom, ktorý obsahuje tráviace enzymy a spolu vytvoria autolyzozóm, v ktorom sa poškodené časti rozložia na menšie časti, ktoré môže bunka znovu využiť. Cool, toto sa ale v našom tele deje neustále, aj keď jeme, iba v inej miere. No a vieš, prečo sa pri fastingu zvýši miera autofágie? Ja to skoro ani nemám srdce povedať, ale poviem to, pretože sa zníži energetický príjem a vytvorí sa kalorický deficit. A toto je zodpovedné za drvivú majoritu benefitov fastingu. Je to proste nástroj, ktorý pomáha znížiť príjem energie a udržiavať zdravú hmotnosť, nie zázračný protokol. A to hovorím ako niekto, kto ho robí. Len tak mimochodom. Pre viac rozborov a vedecky podložených informácií ma nezabudni sledovať.